Zdravím vás diváci a diváčky. Pokračujeme v pušovaní Boza. Pokúsim sa ho už dneska pušnúť na tú 23. Videá budú vychádzať dvakrát denne. Nie, každé 2 dni. To znamená, že som sa v minulom videu pomýlil. Za to sa ospravedlňujem, ale to stáva. Ale teraz budem iba hrať Brawl Stars. Kedy by som mohol natočiť opening, ale neviem. Keď budem mať tých viac sledujúcich, tak dokážem. Ale teraz ešte nie. Toho, čo je veľký, tak sa ospravedlňujem veľmi, bo s tým ja nič nezrobím teraz. Keď nemôžete, keď nedobre počujete ma, ale hovorím, musí to byť tak. Škoda zlej prehry. Dal som aj zlý lajmo, takže dávam pravobal. Proti nám je Melody, Frank a Fang. Mohol som ho akž tak zabiť, ale mal som málo HP. Možno by nám dali kola, ale šli na chytila. To je zvuky, čo keď ma takto chytne, alebo takého hitnem, to ja s tým nič zrobím, takže škoda. Nie. Dobre, chytil to Mortis. Frank je strašne teraz OP. A videa môžem už mať mohol by som už mať akž tak na viac ako 10 minút, takže mohol by som točiť dlhšie. Ale potom zase s tým strihaním to bude. Ospravedlňujem sa za internet, ale nevyšlo. Skúsim dať sola. Solami by sa to mohlo dať oveľa lepšie. Trvalo by som nejakého spoluhráča, ktorý mi mohol pomôcť pušnúť na 25 dakoho. Jak som povedal v minulom videu, tak keď nebudem tak veľa rozprávať, to sa znamená, že sa sústredím
paperka. O, to je musela taká rola. Je tu je v okolí Leon. Tu je. 4 v polkách, alebo to za mnou. Dostala špina Leon a tak to je. Už sa vyparil. Dobre, dostala Piperka, Buzz. Čo som ja? Ale on zostal. Dynamek zomrel, to je dobré. Teraz by som mohol takto pušnúť. Teraz by som mohol ešte robiť toho Leona. Škoda. Takže proti nám sú 2 maxky a tak ďalej. Rozbijeme si tie boxy, ešte to mal by byť jeden, ale nie som si istý. Nie, nič tu nie je. Tak toto musela byť rozbitá stena. Tu takto. Áno. Prejdem okolo toho kruhu. Nikto tam, tu hore nikto nie je ani tu. Dostal už to Grey, ktorý ma zabil, a Jessica. 4. miesto, aspoň lepšie než nič. Odsúd, že by som mohol ísť jakž tak preč. O nie, opäť. Aspoň som si nový ulti. To je dobré. Do 10 minút musím končiť, takže musíme si pohnúť. Dobre, mŕtvý, he? Dobre. Už to zostáva. Vidím, že Charlie ešte šije koleta. Dobre, koleta je mŕtva. Mal si šurč. Tu čo som zabugovaný? Prečo som zabugovaný? Velice zajímavé, že som zabukovaný, ale už tak dobro.
Škoda, že som nechytil toho kolta. By už išiel preč. Županita. Tu by som mohol dať raz, dva. Áno. Padla dole. Jeden trofejk, vážne. Musíme dať to. Takže dva dynamajkové kit. Od kita si musím držať pri odstup. Pokiaľ skočí, tak ja som kaput. Som potom. Ja neviem hovoriť vtipy. Takže bude ťažko, keď vás rozosmejem, ale veď dobre. Mohol by som vyskočiť po tej peperke. Ale no, tá peperka potom. Pipa. Viper. I go, where I go. What you see, I see. Štvrté miesto, malo by to byť. Prosím, poď. Je to tak. 23. Ďakujem, že ste tu pozerali toto video do konca. Vidíme sa o 2 dní. Dovidenia.